Dobrý deň. V dnešnom videu si ukážeme prácu s LocalOS portálom. Na LocalOS sa dá presmerovať cez stránku Techomat portál. Otvoríme si root Techomat a klikneme. Po prihlásení do LocalOS vidíme rozhranie, v ktorom môžeme nastavovať nabíjacie stanice, Energy Management System, ale taktiež spravovať užívateľov, pripojenie nabíjacej stanice k rôznym nabíjacím správcovským systémom či updateovať software. V základnom zobrazení máme dve možnosti – View a Edit. Medzi týmito dvoma zobrazeniami sa môžeme prepínať v každej jednej obrazovke a umožňujú nám spravovať príslušnú časť. Pre účely tohto videa budeme pracovať v zobrazení Edit. Prvým krokom je nastavenie hardwareu HV Setup. V rámci tohto nastavenia definujeme zbernice a zaregistrujeme jednotlivé moduly, ktoré sa môžu nachádzať v nabíjacej stanici, ako napríklad EV modul pre riadenie nabíjania, displej na nabíjacej stanici alebo Smart Electromer pre funkcionality EMS. Tieto údaje môžeme zaznamenať na CIP 1, CIP 2 alebo Extender 1 až 7. Po zadaní správnej adresy by malo začať svietiť zelené indikačné svetlo. V prípade, že sa to nestane, je potrebné skontrolovať správnosť zadaného čísla alebo pripojenie zbernice. Po vyplnení údajov klikneme na tlačidlo Auto Adapt HV, ktoré automaticky nahrá moduly do systému a vytvorí nabíjacie stanice v časti FC, ale aj predefinuje pripojenia pre OCPP protokol. Následne prejdeme do OCPP nastavení, aby sme detailnejšie konfigurovali typ nabíjacej stanice, ale aj jej pripojenie k nabíjacím správcovským systémom. Začneme tým, že skontrolujeme, či je OCPP Open Charge Point Protocol povolené, čo povoľuje, či je stanica schopná komunikovať. Následne budeme musieť nastaviť hostname, čo je adresa URL správcovského systému, na ktorý sa má nabíjacia stanica pripojiť. Pre pripojenie na AgeVault portál je možné použiť tri rôzne adresy. A to api.agevault.com, lomítko OCPP, pričom lomítko OCPP pridávame do poľa path a port nastavujeme na 443, keďže sa jedná o WebSocket Secure protokol. V prípade, ak nabíjacia stanica nepozná path, môžeme použiť URL ocpp.agevault.com. Aj táto adresa využíva zabezpečené spojenie a taktiež pre ňu platí port 443. V prípade, že nabíjacia stanica nepodporuje WebSocket Secure protokol, ale len obyčajný WebSocket, je možné použiť adresu ocpp.vs.agevault.com s portom 80. Toto nastavenie neodporúčame a je dobré ho použiť len v nevyhnutných prípadoch. Ak sme nastavili URL správnu, vidíme, že sa nám automaticky doplní IP adresa servera pre správu nabíjacej stanice. Táto sa dá nastaviť aj manuálne, ale je treba si uvedomiť, že tieto IP adresy nebývajú statické, teda sa periodicky menia. Preto je vhodnejšie zadávať URL, ktorá je statická. Potom si zvolíme počet pripojených staníc a automaticky sa nám vygeneruje Device ID. Táto časť je veľmi dôležitá a nezadanie správneho počtu staníc je častou chybou, ktorá vedie k tomu, že sú nabíjacie stanice offline. Preto je dobré toto nastavenie skontrolovať v prípade, ak sú nabíjacie stanice offline, či zodpovedá počet staníc počtu, ktorých chceme mať pripojený. Nakoniec si zvolíme výrobcu nabíjacej stanice a jej typ. Týmto spôsobom môžeme presne nastaviť parametre našej nabíjacej stanice v rámci OCPP nastavení. Táto časť je taktiež dôležitá, pretože hovorí napríklad, koľko konektorov má stanica a tiež o aký typ stanice sa jedná, napríklad AC alebo DC. Po úspešnom dokončení týchto krokov sa presunieme do sekcie FC Electric Vehicle Supply Equipment, kde môžeme detailne nastaviť jednotlivé konektory. V tomto nastavení uvidíme počet dostupných konektorov a ich stav, teda či sú pripojené. Môžeme tu skontrolovať, či sme správne priradili CIP a adresu. Ideálne by to malo byť automaticky nastavené.
ak sme v HV setupe vybrali možnosť Auto Adapt HV. V prípade, že vidíme nesprávne priradenie a LED indikátor neukazuje zelenú farbu, môžeme kliknúť na šipku. Potom si zapamätáme identifikačné číslo ID a manuálne ho zadáme pre správne priradenie. V ďalšom kroku môžeme nastaviť rôzne spôsoby autorizácie pred nabíjaním. Bez autorizácie nabíjanie sa spustí automaticky po pripojení kábla do vozidla. S tlačidlami štart, pauza a stop. Nabíjanie začne a zastaví sa manuálne s tlačením tlačidiel štart, pauza a stop. S možnosťou pauzy nabíjanie začne automaticky po pripojení kábla, ale môžete ho pozastaviť a neskôr opäť spustiť s tlačením tlačidiel pauza a stop. Autorizácia cez Local RFID kartu. Používatelia ju musia mať priradenú, musia byť vytvorení v časti Users a musia im byť priradené RFID karty. Užívatelia zo súboru Users, podobne ako v prípade Local RFID, ale s rozdielom, že užívatelia nie sú vytvorení v časti Users, ale sú importovaní pomocou Excelového zoznamu užívateľov. Autorizácia cez verejnú RFID kartu. Overenie RFID karty prebieha výlučne na webovom portále správcovského systému, napríklad HVolt portál. Vzdialená autorizácia. Spustenie nabíjania je možné pomocou aplikácie správcovského systému, či už mobilnej aplikácie alebo webového prehliadača. Alebo spustiť bez potreby. Tento mód je nevyhnutný v prípade, ak k nabíjacej stanici budete pripájať zariadenie, ktoré nemajú dostatočný odoberaný výkon ako elektromobil. Môže to byť napríklad s použitím redukcie Type 2 na zastovku 230 V, pripojením vysávača alebo podobného zariadenia. Tento mód odporúčame zapínať ale len v prípadoch, ak sa takéto zariadenie práve chystáte použiť. Pri štandardnom nabíjaní by tento mód mohol spôsobiť nepresnosť v meraní. V rámci admin nastavení sa nachádzajú ďalšie dôležité možnosti konfigurácie. Jednou z týchto možností je Reduce Wait, ktorá určuje časový interval, po ktorom sa vykoná zníženie odoberaného výkonu v prípade prekročenia hodnôt stanovených v EMS. Je ňou možné ovplyvniť chovanie EMS. Ďalej tu máme maximálne obmedzenie aktuálneho prúdu. Toto nastavenie ovplyvňuje chovanie sa nabíjacej stanice a EMS. Jedná sa o krok offset, ktorým nabíjacia stanica zvyšuje limit nabíjania v prípade, ak je dostatočná vlnná kapacita. Teda ak bude elektromobil odoberať napríklad 16 A a v systéme bude dostupných 25 A, nabíjacia stanica povolí elektromobilu odber 20 A. Ak ho elektromobil využije, nabíjacia stanica opäť zvýši dostupný výkon na 24 A. Minimálny ampérov na štartovanie nabíjania. Nastavuje minimálny prúd, ktorý musí byť k dispozícii, aby sa mohlo začať nabíjanie. Pre drvivú väčšinu elektromobilov je minimálny nabíjací prúd stanovený na 6 A. Existujú však elektromobily ako napríklad Renault Zoe, ktoré pre začatie nabíjania vyžadujú minimálne nastavenie prúdu na 8 A.